toho pojebaného Fínska by som urobil Hirošimu. Takto reagoval jeden slávny ruský športovec na Fínsky lyžiarsky zväz. Možno sa pýtate, že čo Rusom tí Fíni vyviedli, keď sa táto široká duša takto zúfala opustila. Chceli snad súdruha Putina skalpovať tomahawkami? Alebo niečo horšie? Vyhrážali sa, že k Leninovi do mauzóleja vložia voskovú figurínu legendárneho lovca okupantov Sima Hajha. Nič také. Spomínaný reprezentant Ruskej federácie vzýva jadrové peklo pre susedný štát, pretože tamojší lyžiarsky zväz sa postavil proti účasti ruských lyžiarov na nasledujúcej zimnej olympiáde. Aby pánko nikoho nenechal na pochybách, že je hrdým príslušníkom štátu, ktorý je múdry a krásny, dodal smerom k ruským funkcionárom, aby prestali kňučať a boli dominantní. Kto sme my? Pozrite sa na veľkosť územia. Kto je Európa? Kto tu má rozhodovať? Položil otázku len rečnícky, lebo jemu a ostatným Rusom takisto je to nad slnko jasnejšie. Ešte raz. Fíni povedali len to, že Rusko by nemalo byť súčasťou lyžiarskej rodiny, kým vedie krvavú vojnu. A tak toto dopadlo. Rusi nebudú na olympiáde, nebudú môcť reprezentovať svoj krvavý fašistický režim a naši kolaboranti plačú, že politika nepatrí do športu. A na druhý deň táto ruská politika zbombardovala škôlku dronovým útokom. A pritom plače za medailami. Rusko je barbarský teroristický štát. A jeho reprezentanti ho reprezentujú teroristickým myslením. Oni by nemali byť súčasťou žiadnej civilizovanej rodiny.